Dobrý deň, ahojte priatelia. Tak, dneska som sa rozhodol nahrať tu video, ktoré si myslím, že poukazuje hlavne na to, čo sa vlastne v tejto skupine, čím sa zaoberáme a vlastne korešponduje s tým, čo najčastejšie tu komunikujeme. To znamená, akým spôsobom dosiahneme tú zmenu stravovacích návykov tak, aby to skutočne zafungovalo a malo to nejaký ten význam, opodstatnenie hlavne pre vás. Poďalšie, že keď chceme formovať postavu, čo je dôležité, akým spôsobom zlepšiť tú kondíciu, hej, no aby sme sa cítili zdravo, aby sme dobre vyzerali, aby sme sa proste jednoducho dokázali tým zdravým životným štýlom nejakým spôsobom viesť, aby to bolo súčasťou toho života, aby to bolo také prirodzené a nebolo to nejaké silné. A preto som vybral 5 základných bodov, ktoré si myslím, že najčastejšie ovplyvňujú to, či to zafunguje, alebo nebude mať to ten efekt. Takže preto chcem vybrať tieto body, trošičku si ich rozoberieme, aby som vám proste vysvetlil tú pointu, čím sa tu zaoberáme a akým spôsobom vlastne dosahujeme tie výsledky, ktoré tu sú. To znamená, že samozrejme v prvom rade je dôležité vedieť, dostať do tela dostatočné množstvo vody, to znamená, aby tam bola tá hydratácia efektívna. To znamená všeobecne známe pitný režim. Nejde tu len o to, koľko vody ja vypijem, koľko som vypil včera a dneska už som zvládol a tak ďalej. Hej. Dôležité je vedieť, že akým spôsobom to telo funguje na to, aby sme tú vodu tam dokázali dostať, aby to dokázali filtrovať obličky, aby proste sme nezaťažili ten žalúdok a hlavne, aby nastala tam tá výmena, to znamená to, čo považujem za podstatné, pretože nepotrebujeme, aby nám to telo zadržiavalo tú vodu a boli sme opuchnutí. Práve naopak, keď do tela dostaneme správnym spôsobom dostatočné množstvo vody, tak ho nebude zadržiavať. Áno? To znamená, že musíme vedieť, že potrebujeme tam dostať kvalitnú vodu, nenasýtený roztok, aby tam neboli hlavne minerálky, aby to nám nezaťažovalo trávenie a aby ešte sme podporili filtráciu, to znamená, aby tie obličky boli odľahčené. To znamená, na to samozrejme máme určité vzorce podľa hmotnosti, ktoré tam potrebujeme k tomu pridať. Toto všetko potom preberáme na individuálnej konzultácie, pretože samozrejme sú určité pravidlá, ktoré platia všeobecne, ale mnoho vecí, ktoré aj teraz tu budem spomínať, je potrebné riešiť individuálne. Hej? Každý sme nejaký, každý máme nejaké návyky, každý máme nejaké možno aj nejaké patologické zmeny. To znamená, že nie každý môžeme úplne ideálne fungovať podľa nejakých tých vzorcov. To znamená, preto to potom rozoberáme individuálne. Samozrejme, čo platí v pitnom režime je to, čo nevypiješ do obedu. Popoludní už proste jednoducho nejakým spôsobom nikdy nedobehneš. Hej? A samozrejme vieme, čo do toho pitného režimu smie byť, čo tam patrí, čo tam nepatrí. Hej? Že máme nejaké vzorce, akože proste keď celková mineralizácia tej vody, minerálky alebo čokoľvek, čo pijete, je vyššia ako 400 mg na liter, tak vieme, že vlastne už potom tá hydratácia tam není optimálna. Pokiaľ kation sodíka, to Na+, je vyššie ako 10 mg na liter, tak proste jednoducho to začína zadržiavať tú vodu, čo proste má práve ten opačný efekt, ktorý my pri tom pitnom režime proste nechceme. Takže je potrebné, aby sme vedeli toto zvládnuté v prvom rade, aby sme sa vedeli naučiť správnym spôsobom správne množstvo vody piť. Druhá vec, ktorá veľmi často proste tu potom zafunguje, samozrejme je tá vyvážená strava. Čo tým myslíme? To znamená, že potrebujeme mať dostatočný správny zdroj sacharidov. Väčšinou to pôsobí nejakých 30 až 40% celkovej prijímanej stravy. To znamená, že ten kalorický pomer výdaju a príjmu samozrejme je potrebné dodržiavať. Keď chcem chudnúť, tak ho musí mať negatívny ten pomer. To znamená, že ten výdaj musí byť vyšší ako ten príjem. Hej. Poďalšie, nie je to len o kalóriách, ale o tom, aby to zloženie stravy bolo správne. Aby tie sacharidy proste neboli tie rýchle s vysokým glykemickým indexom, ale to, že je to stredný a nízky glykemický index, aby tie kalórie neboli prázdne. Aby proste jednoducho sme tam mali dostatočný prísun aj tukov, ale nie len tukov nasýtených, ale hlavne proste jednoducho, aby sme dokázali tam pridať tie správne zdravé tuky, ako sú napríklad aj omega-3, omega-6, omega-9. A ešte aj tento pomer, aby bol správny, pretože v dnešnej dobe máme hlavne omega-6
mastné kyseliny, ktoré nám prevládajú v tej strave. To znamená, aby sme toto vedeli vyladiť, aby prísun proteínu, ktorý bohužiaľ ale v tele nevieme uskladňovať a je okamžite zužitkovaný a okamžite ho telo používame na regeneráciu tkaní, svalstva a všeobecne, že ten proteín je potrebný, to znamená, aby sme vedeli, aby ho nebolo málo a aby ho nebolo zase priveľa, ale aby sa dokázalo proste telo dobre regenerovať. No a zase tu máme aj tie druhy tých proteínov, môže byť, či už sú to živočíšne, alebo sú to proste jednoducho rastlinné. Vieme veľmi dobre, že so živočíšnym proteínom prichádza zase zároveň veľmi veľa tuku. S rastlinným proteínom prichádza nám zase vláknina a flavonoidy, čo je vlastne prospešnejšie. Čiže preto aj tento pomer rastlinného proteínu by mal byť až 70%, kdežto toho živočíšneho je 30%. V súčasnej dobe ten jedálniček bežne u ľudí takto nevyzerá. To znamená, väčšinou tam prevládajú tie živočíšne proteíny. A toto je ten dôvod, ktorý potrebujeme, alebo to je ten problém, ktorý chceme vyladiť, ktorý potrebujeme trošičku zmeniť. Veľmi často, keď sa ľudí pýtam, kde by sa mohli nachádzať rastlinné proteíny, tak veľmi ani predstava tam nie je, že proste jednoducho môže to byť niekde v tých lušteninách, teraz mi nenapadá slovenský, strukovinách, že proste jednoducho tam je cícer, že tam máme hrách, že je tam tá soja, že je tam tá šošovica, že sú to proste rôzne orechy, semená a podobné záležitosti, ktoré obsahujú tam pre nás ten potrebný proteín a vieme tým pádom tú vyváženú stravu trošičku doplniť a hlavne to je to, že proste dokážeme zmeniť trošku tie prílohy, ktoré proste bežne máme a ktoré proste nám urobia to, že tá kalorická spotreba je potom, alebo ten kalorický príjem je ďaleko vyšší ako ten výdaj, lebo to máme nejakým spôsobom nastavené. Takže toto je tá ďalšia záležitosť, ktorú veľmi často proste jednoducho potrebujeme vyriešiť. Tretí bod je potom pravidelnosť stravy. To znamená skutočne, aby sme vedeli si osvojiť nejaký ten návyk a pravidelne sa proste jednoducho vedieť stravovať, aby to nebolo dvakrát do dňa, že jem. Lebo potom sa podľa toho pohybuje aj množstvo toho jedla, keďže proste jednoducho zjem ráno niečo a potom zjem až večer niečo, tak tá večera bude vyzerať úplne inak, ako keby som medzi tým ešte 3-krát jedol nejaké malé dávky. Raňajky sú dôležité na to, aby sme do hodiny dokázali raňajkovať, odkedy sme sa prebudili, lebo vlastne štatisticky je vlastne dané, že vlastne potom, keď jeme dlhšie alebo sme dlhšie ako hodinu a neprijímame stravu a ten metabolizmus už funguje, to znamená, sa nám potom ako keby spomalí až o 30%. A to vlastne my nejakým spôsobom nechceme. Takže tá pravidelnosť stravy, koľkokrát denne, samozrejme, kedy vstávam, kedy idem spať, kedy je posledné jedlo, aby sme nezaťažili trávenie, aby sme mali pokojný spánok, aby proste napríklad peče nemusela filtrovať a fungovali tieto filtry a nevstávali sme v noci. Hej, to znamená, že kedy posledné jedlo a v akej forme by to zase malo byť, aby to proste nebolo to, čo nám zaťažuje trávenie a aby vlastne dokázala to sústo z toho, povedzme, z toho žalúdka sa dostať do čreva a tam sa dokázalo vstrebať a ešte živiny využiť, aby to bolo proste pre telo prospešné. Takže to je tretia vec. Štvrtá vec potom zvykne byť to je klasika, to čo veľmi často považujeme za číslo 1 pri zmene životného štýlu, a to je pohyb. A popri tom ten pohyb skutočne až tak je veľmi dôležitý samozrejme, ale musíme vedieť zvládnuť niektoré veci predtým, než prejdeme do toho pohybu, pretože skutočne pokiaľ telo není dostatočne dobre hydratované a my ideme cvičiť a proste to tak sa môže zase rýchlo zahrievať. Pokiaľ telo nemá dostatočný správny prísun energie, to znamená pohodnej látky, na ten benzín, na to, na čo dokáže fungovať, znova ten pohyb nebude efektívny. A my pohyb chceme preto, aby mal pozitívny účinok proste na telo. To znamená, či už je to na kardiovaskulárny systém, či je to na lymfatický systém, alebo nám to zlepšuje metabolizmus, to znamená spaľovanie, alebo lepšia filtrácia, či už je to pečeň, alebo proste jednoducho svalstvo, prekrvenie, klbové ústrojenstvo, šlachy a tak ďalej. Aby to všetko malo určitým spôsobom pozitívny prísun
a pozitívny vplyv na to telo. Pretože veľakrát, keď dokážeme, alebo hlavne sa po nejakej dlhšej dobe rozhodneme, že no idem niečo robiť, idem si zabehnúť, alebo začínam cvičiť, tak veľakrát prvýkrát, čo sa spúšťa aj oxidačný stres pre to telo, lebo nebol zvyknutý a niekedy máme pocit, že už treba ísť rýchlo na to a nie postupne zaťažovať to telo a vedieť to správne hydratovať, správny teda dostať tam pohonnú látku a potom to telo dokázať aj po tom cvičení, lebo vlastne v konečnom dôsledku je to záťaž, dokázať regenerovať. Je pre nás pohyb prirodzený. Áno, to znamená, že určité minúty, určité hodiny týždenne potrebujeme tomuto venovať, lebo to telo to potrebuje. Ak to nerobí, tak proste začína ukladať proste ten tuk a tie toxíny, ktoré nám potom robia zle. To znamená, ale musíme sa k tomu nejakým spôsobom dopracovať, keď sme necvičili pol roka, alebo proste dlhodobo, že nemali sme k tomu vzťah a teraz sa chcem nejakým spôsobom rozhýbať, tak je to potrebné robiť určitým spôsobom cieľene a nie náhodne a nie to, že proste teraz idem vyskúšať a viete, ako to zvykne dopadnúť, po 2-3 týždňoch proste človek už to nerobí, lebo na začiatku som behal preto, lebo chcem spalovať kalórie alebo chcem chudnúť a toto so zdravým životným štýlom veľa spoločného nemá. Takže potrebujeme sa k tomu dopracovať postupne a aby sa to stalo dennodennou súčasťou alebo určitým návykom, ktorý je pre mňa prirodzený a hlavne, aby to bolo niečo príjemné. Ja chápem, že nie každý je schopný behať. Ja chápem, že nie každý má rád, povedzme, bicykel, hej? Ale každý si nájde nejaký ten spôsob tej činnosti, kedy vlastne sa zvýši tá tepová frekvencia, že to srdiečko určitým spôsobom rozpumpujeme, že tie cievy, tá elasticita tých ciev, že sa musí hýbať, pretože jednoducho, aby nám to proste jednoducho nestvrdlo, hej, že musíme rozhýbať lymfu, že proste jednoducho potrebujeme zaťažiť tie kĺby a prekrviť to svalstvo, lebo je to pre naše telo jednoznačne prospešné. Hej. Takže to je ďalšia vec, ktorú analyzujeme, ktorú preberáme a ktorou sa snažíme nájsť nejaký ten spôsob, čo proste jednoducho pre toho daného človeka je fajn. Niekedy to je individuálne, niekto sa lepšie cíti v skupinovej záležitosti, kedy robíme určité výzvy a robíme to tímovo, pretože tá tímová podpora má svoje čaro, človek vydrží dlhšie, dokáže sa viacej inšpirovať. No a potom sú ľudia, ktorí sú viacej individuálni a ten kolektív veľmi nevyhľadávajú, ale skôr to chcú riešiť individuálne a jedno, aj druhé je správne. V konečnom dôsledku je tam dôležité to, aby sme našli ten spôsob, kde ten pohyb pridáme do toho každodenného života a vlastne bude nám pre nás, ako som už spomínal, takého prirodzenosťou. No a samozrejme 5. bod je už potom taká tá cielená záležitosť. Sme ľudia, ktorí proste jednoducho môžu mať nejaké už problémy, že potrebujem intenzívnejšie detoxikovať to telo, že potrebujem sa zbaviť toxínov, že potrebujem suplementovať niektoré veci, lebo potrebujem dostať tú výživu a potrebujem povedzme už terapeutické dávky, aby som to dokázal vyriešiť, že potrebujem proste jednoducho zmeniť ten mikrobióm, to zloženie tých baktérií v tom tráviacom systéme, lebo to trávenie mne nefunguje úplne optimálne. Hej, to, že mám spomalený povedzme metabolizmus, alebo že proste mám alergiu na lepok, to, že mám intoleranciu na laktózu, hej, alebo na rôzne ďalšie veci. Dneska toho skutočne je veľa, takže je potom potrebné cielené veci urobiť, akým spôsobom to telo odľahčiť, akým spôsobom sa zbaviť tých toxínov, ako to proste jednoducho detoxikovať, hej, akým spôsobom odľahčiť tie filtre, ako je pečeň, oblíčky, aby proste to fungovalo. Používame práve na to bylinky, to znamená prírodnou formou. Tú detoxikáciu riešime samozrejme za podpory veľkého prísunu vody, to znamená bez toho to jednoducho nejde. No a doplňanie suplementov na prírodnej báze na to, aby sme dokázali napríklad v súčasnej dobe dostať omega-3 do tela, není úplne jednoduché a také, aby sme to vedeli spraviť na to, lebo tie omega-3 majú účinné látky EPA a DHA, ktorá sa bežne v tých našich potravinách, ktoré tu dnes bežne konzumujeme, nenachádza sa v tak veľkom množstve, ktoré má účinok na naše zdravie. To znamená, veľakrát sa stretávam s tým, že ja konzumujem, užívam to a tak ďalej a potom sa pozrieme na to zloženie a vidíme, že sú to len tretinové alebo štvrtinové dávky tých zložiek, ktoré majú mať zdravotný účinok a tým pádom vlastne ja niečo síce robím,
ale absolútne bez efektu a popri tom mám pocit, že niečo pre seba robím nejakým spôsobom, za to ešte aj platím a v konečnom dôsledku veľký efekt to nemá. Takže budeme tu pridávať rôzne príspevky, budeme nejakým spôsobom komunikovať, vy máte možnosť, samozrejme, keď ste prišli do tejto skupiny, pod týmto videom nájdete aj proste ďalšie linky a takisto aj v tom uvítacom úvode, ako by som to nazval, tam máte možnosť, že môžete sa objednať na konzultáciu, môžete absolvovať analýzu, aby ste vedeli, v akom stave je to vaše telo, ktoré proste jednoducho, koľko máme telesného tuku, koľko máme svalstva, aký je ten pomer, aký máme metabolizmus, to znamená, koľko kalórií spáli to vaše telo v priebehu 24 hodín a tak ďalej. To znamená, to sú informácie, ktoré potom sú tu dostupné, môžeme riešiť offline, proste osobne konzultáciu, môžeme ju riešiť samozrejme online, to znamená, že cez Zoom, cez rôzne komunikačné kanály dneska, preto aby to dávalo zmysel. A my sme využili túto komunitu na to, aby sme vedeli ľuďom poradiť, aby vy ste proste mohli dosiahnuť nejaký ten výsledok. Takže toľko asi z mojej strany takto na ten úvod a dúfam, že s mnohými z vás sa samozrejme stretneme, vidíme a komunikujeme a hlavne, že dosiahneme pekné výsledky. Tak zatiaľ, ahojte.